Dámy a páni, máme dobré a máme aj horšie správy. Dobré správy sú, že dažďová aktivita nad Českou republikou sa posunula približne o 100 km západnejšie, čím sa znížil tlak na rieke Morava. Predpokladáme k dnešnému dňu a k tomuto stavu, aký je, že nemalo by prísť k vyliatiu rieky Morava. Tie hodnoty klesli tak, že situácia, veríme, že zostane najbližšie 3 dní pod kontrolou. Horšie správy sú tie, že aj vzhľadom na to, že tá dažďová aktivita išla aj nad Rakúsko vo väčšej miere, tak z rakúskej strany sme dostali predikcie, že oveľa komplikovanejšia situácia bude na Dunaji, čo sme pôvodne vzhľadom na predikcie neočakávali. A z tohoto dôvodu nás Slovenský vodohospodársky podnik požiadal, aby sme vyhlasili ráno o 6. hodine od nedele, od zajtra, 3. stupeň povodňovej aktivity v Bratislave, aby mohli začať s ohradzovaním Bratislavy, pretože predpokladaná hodnota kulminácie na základe tých predikcií, ktoré máme zo SHMU a zároveň aj avizované prietokové hodnoty, ktoré poskytla rakúska strana, predpokladajú, že Dunaj môže dosiahnuť úroveň 910 cm, čo je úroveň, ktorá by spôsobila, že Bratislava by začala byť zaplavovaná. Takže na ústrednom protipovodňovom štábe sme sa zhodli, že dnes vyhlasujeme 3. povodňový stupeň na rieke Morava. Predpokladáme, že na tejto úrovni to zostane. To, čo vzhľadom na predikcie urobíme, aj keď zatiaľ tie čísla sú nižšie, ale preto, aby dokázali už včas reagovať na túto predikciu, tak ráno o 6. hodine SVP začne s ohradzovaním Bratislavy a tým pádom sme sa zhodli, že tento stupeň vyhlasíme. Ráno som aj telefonoval s pánom riaditeľom vodohospodárskej výstavby, teda štátneho podniku, ktorý spravuje Gabčíkovo. Situácia je taká, že Gabčíkovo vyrába k dnešnému dňu 400 MW hodín elektrickej energie, čo už je výkon menšej jadrovej elektrárne. Problém je ten, že ako sme avizovali, z 8 turbín sme išli iba na 7, pretože tá 8 je v určitej forme servisu. A pán riaditeľ ma informoval, že 7. turbína začala vykazovať nejaké miery vibrácie. To znamená, že nedá sa vylúčiť, že tá 7. turbína automaticky sa vypne, ak tieto vibrácie nepolavia. Ak by toto nastalo, tak potom bude musieť Gabčíkovo otvoriť vlastne plavobné komory a začať vypúšťať vodu takýmto spôsobom. Boli sme informovaní aj ministerstvom dopravy, že zajtrašným dňom končí premávka lodí, nákladných ako aj iných na Dunaji. Tým pádom ten manažment vody bude aj z pohľadu Gabčíkova jednoduchší.